They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Takže dobrý deň, dámy a páni. Ja ešte to video trošičku doplním a predstavím spoločnosť Dexi Slovakia. Dexi Slovakia je členom nadnárodnej spoločnosti Descore Cabo. Táto spoločnosť má za sebou viac ako 240-ročnú históriu. Nachádza sa v 13 krajinách a jej ročný obrat dosahuje 5 miliárd eur. Príde obchodník zákazníkovi, vo vidine zisku mu slúbi dodávku tovaru na druhý deň. A ako si to zabudne dať do systému a ako si nikomu na firme o tom nepovedal. Na druhý deň volá zákazník. Kde mám tovar? To asi poznáte. Urgent. Čo to spôsobuje? Poprvé, narušenie vzťahov. Všetci sa hádajú ako psi. Po druhé, naruší to renome spoločnosti, pretože nedodávame na čas. A po tretie, stojí nás to peniaze. Minimálne 5 ľudí z rôznych oddelení, čiže 5 človekohodín. V Dexise pracujem 19 rokov, z toho 7 ako riaditeľ. Robil som obchodníka, absolútne rozumiem, prečo to urobil, ale ako riaditeľ to tolerovať nemôžem. Preto sme v spolupráci s K2 vyvinuli systém na sledovanie životného cyklu zákazky od CRM až po VMS. Áno, poviete si CRM, ešte to tam niekto musí plniť. Mysleli sme aj na to. Obchodník po skončení stretnutia sa prihlási cez webové rozhranie do K2 a môže nahrávať aktivitu priamo do mobilu, či už po ceste, alebo hneď po stretnutí. Ale čo je dôležitejšie, máme dáta a môžeme ich merať. A teraz o pár dát.
Prvé číslo hovorí o tom, že celý životný cyklus zákazky od nahodenia do systému až po fakturáciu zákazníkovi je to prvé. Vieme to merať aj po jednotlivých oddeleniach, čiže od nahodenia rezervačného listu až po fakturáciu to trvá 11 dní a nejaké drobné. A máme zmeraný aj, koľko trvá nahodenie objednávky v priemere, to je 4 hodiny a 43 minút. Ale vás ako logistov asi bude zaujímať to posledné číslo, tzv. peak rate, kde sme sa za 7 rokov posunuli zo 14,54 na 35,62 aj vďaka Karolovi, ktorý tu sedí. Čo nám to ešte prinieslo? Prinieslo nám to samozrejme zlepšenie vzťahov, pretože ľudia sa prestali hádať. Prinieslo nám to zlepšenie renomé spoločnosti, pretože dodávame na čas. A prinieslo nám to veľké šetrenie, pretože za 7 rokov sme sa posunuli z 27 skladníkov na 11. Všetko to však nebolo také úplne romantické, pretože na začiatku sme sa rozhodli, čo nie je v systéme, to neexistuje. Obchodníci ma poznajú a prišli za mnou a pýtali sa, to myslíš vážne, že nedodáme tovar, len preto, že to nebolo v systéme? Áno, myslel som to vážne. Bolelo to veľmi, pretože sme prišli o niektorých zákazníkov, ale nakoniec sme sa naučili. Čo neboli, to nerastie. Pali? Ďakujem. Takže ja len doplním Miloša. K2 je ERPčko, je to komplexný informačný systém a je málo takých zákazníkov, ako je Dexis, ktorá sa naozaj snaží využívať ten systém komplexne. V celom rozsahu. To znamená predaj, nákup, riadené sklady, výroba a povedzme je to spomínané CRM-ko. Preto, keď som rozmýšľal nad tým, čo by sme vám mohli na Slovlogu ukázať, napadali ma výdajné automaty na ochranné pomôcky alebo nejaké workflow, vyťažovanie faktúr, prípadne nejaké vychytávky z riadených skladov. Ale keď som videl to Milošové zanietenie pre riešenie procesu zákazky, ako máme v K2 riešené, tak bolo rozhodnuté. My v podstate vnímame CRM ako jeden z modulov v K2, s tým, že tento modul sme implementovali už v roku 2015 v Dexise. Následne sme implementovali call centrum a výrazným krokom bolo aj implementácia webovej K2. A tu sme začali vyvíjať so zameraním práve pre tých užívateľov K2, ktorí sú v teréne. To znamená servisní pracovníci, ale hlavne obchodníci. A obchodníci kvitovali v Dexise to, že môžu si tú aktivitu zadávať cez svoj mobilný telefón do K2 a dokonca môžu túto aktivitu zadávať jednoducho hlasom. Tým, že aktivita má väzbu na príležitosť, ponuku, kontaktnú osobu, zodpovednú osobu a tak ďalej, vyhodnocujeme nielen proces zákazky, ale proces obchodnej príležitosti. V každom momente vie obchodný manažér alebo obchodník, v akom stave sa obchodná príležitosť nachádza. To znamená, že či tie aktivity a aké aktivity nám pomáhajú k tomu, aby tá príležitosť bola úspešná. No a následne si vyhodnocujeme tieto dáta napríklad nástrojom, ktorý je súčasťou K2 a to je K2 BI. Dámy a páni, možno budú nejaké otázky. Ak by ste chceli, budeme radi, alebo radi vás privítame v našom stánku K2. A zatiaľ vám veľmi pekne ďakujeme za pozornosť. Děkuji, ano, zasl také mikrofon. Děkuji za hezkou prezentaci. Kdyby byly dotazy, připomínám slajdo, ptejte se, já tady mám nějaké dotazy. Ten první je takový na odlehčení. Kdo je ten cyklista na tom obrázku? Peter Sagan to není, to jsem poznala. Nebyl tam zelený trikot, protože ten vím, že ten měl 7krát nebo několikrát. Jsem velký fan Tour de France, takže nebyl. To jste byl vy? Nie, bolo to AI, ale čo to vytvorilo. Tak ale prečo to tam bolo? Bolo to tam preto, že ja rád bicyklujem a bicyklovanie pre mňa znamená, že keď idete do kopca, tak trpíte vždy. Hej? Či to máte natrénované, nemáte natrénované a preto je to pre mňa spojené s tým utrpením.
Tak to byl hezký obrázek a já se teda teď vrátím k té biznisové části. Jak dlouho se vlastně K2 věnuje těm ERP systémům? Jak dlouho je implementujete? A ještě jaké velké klienty máte, jestli byste dokázal zmínit? Čo sa týka K2, K2 vznikla v Ostrave v roku 1991, čiže máme viac ako 30 rokov. Tým, že pribudali firmy aj na Slovensku, tak pobočka bola založená o 22 rokov neskôr, takže takto dlho sa venujeme ERP K2. A veľkosť zákazníkov, pokiaľ sa na to pozrieme cez počet súčasne prihlásených užívateľov, tak naše najmenšie firmy, ktoré bežia na K2, majú 10 užívateľov a tie najväčšie okolo 700. Děkuji. A ještě mě napadá otázka ke firmě Dexis. Vy jste řekl, že se snížil rapidně ten počet těch zaměstnanců. Jak to ti lidé přijali, když jste jim řekli, no víte, máme tady systém a teď vás tady bude o 10, o 15, já nevím o kolik. Bylo to těžké, lehké? Každá zmena boli, ale nebola to zmena zo dňa na deň. To sa uskutočňovalo v priebehu tých 7 rokov. A keďže my sme aj presúvali našu činnosť do plnenia výdajných automatov, tak veľa tých ľudí sme presunuli aj na iné práce. Takže nebolo to iba o tom, že sme ich prepustili, ale čas našlo aj iné uplatnenie u nás. Dobře. A bolo to v priebehu tých rokov, čiže nie Tak, a nás. zapojili jste je asi do toho procesu, takže Ano. věděli o každém, Ano. což je velmi Ale důležité. ako hovorím, mám tu kolegu, ten by vedel lepšie o tom porozprávať. Tak zase někdy příště. Tak já se zeptám, jestli je nějaký dotaz z publika. Pakliže nemáme, tak já poděkuji panu Miloši Vašekovi ze společnosti Dexis Slovakia a panu Pavolu Kormaňákovi ze společnosti K2 AT Mitek Slovakia. Děkuji. Poprosím o potlesk. Ďakujeme. Ďakujeme.